Takže akú hru budeme speedrunovať dneska? Poďme sa pozrieť. Už sa točíš. Roblox? OK, zaujímavé. Ale akú hru na Robloxe? To ma ešte zaujíma. No ukáž. OK, to je zaujímavé. OK, berem. Začíname o 3, 2, 1. Dobre. Takže túto začal oficiálne môj speedrun. Ako prvé, išiel som redeemnúť nejaké tie kódy, ktoré doslova ešte deň dopredu fungovali. Toto bola prvá vec, čo sa na tomto speedrune pokazila. Tie kódy zrazu nefungovali. Presne v ten deň, čo ich potrebujem, doteraz som ich nepotreboval, no tak nefungujú. To je super. Ale však čo už, no, tu vyskúšal som jeden, začal som skúšať druhý, bohužiaľ, ani ten nefungoval. A ináč okolo tých kódov bola aj celá moja taktika k tomuto speedrunu, lebo oni mi mali dať nejaké peniaze, za ktoré som si mal kúpiť nejaký dobrý prúd. Tak ale túto som si už povedal, že kašlíme na tie kódy, poďme hrať normálne. Že začal som chytať moju prvú rybu. Po krátkom klikaní na miniatúrne tlačítko som ju začal aj chytať, konečne. A po nejakej tej chvíli som ju aj chytil dokonca. Jaký som ja šikovný. Spravil som jeden z questov. A z nejakého dôvodu som začal písať ďalší kód, ale pri tom, ako som ho písal, som si všimol tlačítko pod tým Like and join the group for rewards. No, všimol som si ho trošku neskôršie, lebo ešte píšem kód, ale teraz som si ho práve všimol, odpadol sa z hry a išiel som to vyskúšať. Takže lajkol som hru, joinol som group, som sa do tej ich skupiny, alebo ako to mám povedať, neviem. Že no, začal sa napájať naspäť do hry a toto boli asi najdlhšie sekundy môjho života, lebo som dúfal, že mi to dá aspoň trochu peňazí, aby bola ešte nejaká šanca, že tento speedrun sa nepokazí celý, ale to som ešte nevedel, čo ma čaká. A nakoniec som aj dostal tie peniaze. Potom, čo som klikol tlačítko, čo ste teraz videli. Dobre, potom som predal svoju prvú rybu. A potom som dostal quest, že získaj návnadu a použij ju proste. Jednoducho použij. Ja som si myslel, že tým, že použij, že mám chytiť s nimi rybu. Nie, ono stačilo si ju iba keby equipnúť, že dať si ju iba na ten prúd. Ale ja som bol taký majster, že som s ňou rybu začal chytať, lebo v tom strese som tomu moc nerozumel, som robil to, čo som ako prvé pochopil, tak po nejakej chvíľke klikania som aj tú rybu chytil, vylevloval sa a išiel som si tú rybu vylepšiť. Tí, ktorí neviete, čo sa deje v tej hre, tak keď ste tú hru nikdy nehrali, no tak je tam taký typieček, ktorý vám vylepšuje ryby, keď mu zaplatíte. Teraz som tú vylepšenú rybu predal a dostal som quest, že použij krabicu, do ktorej sa chytajú kraby a také všetké ústrice, neviem. A počkaj, kým sa tam niečo chytia a otvorí. Takže položil som a potom ďalší quest, bože, kúp si nejaký prúd. No tak som kúpil ten najlacnejší, aby som si šetril na ten lepší. A potom ďalší quest bol, že kúp si GPS-ko. Čož bola tá najzbytočnejšia vec, ktorú som si kúpil za celý čas. Zbytočne som utratil 100 coinov, lebo aj tak som ju nikdy nepoužil. Teraz začal čakať, kým sa tam niečo chytí. Bude to tu zrýchlené, lebo som čakal asi 4 minúty na to. Je vidieť, že som sa fakt nudil, robil som samé blboviny. Neviem čo, chytal ryby, skákal jak opica. Chodil, predával náhodné veci, ryby, neviem. A po tej chvíli sa tam nakoniec niečo aj dostalo do tej krabice. Tak som si ju vyzdvihol, dostal som level 3. Tak vylevloval som sa a chytil som tam mušlu nejakú. Takže tu som predal. Neviem prečo predávam, že 10 sekúnd, zbytočne som stratil čas, ale to je jedno, proste to už nenapravím. A rozhodol som sa, že pôjdem na iný ostrov. Takže kúpil som si loď, spavnul ju a mal som menšie problémy s hľadaním, kde je. To som ja. Po chvíľke hľadania mojej loďky som tam konečne nastúpil a začal moju cestu na druhý ostrov. Keď som sa tam dostal, zaparkoval som loďku
a išiel si kúpiť nový prúd. A tu začali problémy. O chvíľu na obrazovke uvidíte také štatistiky, tak teraz vám rýchlo vysvetlím, čo každá znamená. Takže úplne horná bude lure speed. To znamená, že koľkokrát musíme kliknúť to tlačítko, ktoré som teraz klikal, aby sme začali chytať rybu. Čiže keď je čím vyšší je lure speed, tým je to tlačítko musíme klikať. Potom luck, to sa asi samo vysvetlí, šťastie na chytanie rýb. Potom control. Control nám ovplyvňuje vlastne ten biely obdĺžnik, čo sme, keď sa chytá ryba, no tak tá čiarka s tou ikonkou ryby musí byť v tom obdĺžniku, aby sa tá ryba keby navíjala, aby sa chytala. Tak kontrol nám ovplyvňuje to. Čím vyšší kontrol, tým väčší je ten obdĺžnik. A potom je tam resilience. To je vlastne, čím väčší je resilience, tým menej sa tá ryba hýbe, tým je ľahšie chytiť. Potom je tam max kilogram, proste aká ťažká môže byť ryba maximálne, aby ten prúd ju mohol chytiť. A potom dole občas býva, že ability, nie u každého prútu, ale niektoré prúty napríklad dávajú mutáciu, ktorá zvyšuje hodnotu prútu a tak ďalej. Čiže to je hlavne, čo potrebujete vedieť, no tak teraz vám to tam bude ukázané, už budete vedieť. Ideme na to. Takže ak za chvíľu uvidíte, ja som si kúpil tento prúd. Jeho štatistiky sú takéto, proste vidíte teraz. Ja som si pôvodne chcel kúpiť tento prúd, ktorý má výrazne lepšie štatistiky, alebo proste tie staty, alebo neviem, jak to povedať po slovensky. Ale ja som bol tak lenivý, že mne sa ho nechcel hľadať a kúpil som si ten, ktorý som si kúpil. A kvôli tomuto celý tento speedrun sa dokašľal. Čiže kvôli mojej lenivosti som to pokazil. No, uvidíte sami. Takže kúpil som si tento prúd, čož bola asi najväčšia chyba môjho života. A povedal som si, že pôjdem na iný ostrov, že tu sa... Nezdá sa mi, že by sa tu niečo dobre chytalo, že je to iba taký ostrov, kde sa prúty kupujú. Že spadol som si loďku, nasadol na ňu a išiel som preč. Prisadol si ku mňa aj náhodný typek, ktorý tam iba sedel a nechal sa so mnou voziť. A za chvíľu som si uvedomil, že som spravil tú najväčšiu chybu a budete to aj počuť sami. Teraz. Tu už som iba tak pobehoval, neviem, snažil som sa to napraviť nejako, rozmýšľal všelijaké taktiky, ako by som mohol zase zarobiť peniaze a začal len tak rybariť v strede ničoho a už som aj rozmýšľal o tom, že by som to začal zase úplne od znova, ale to by podľa mňa bolo úplne zbytočné, lebo nemal som žiadnu taktiku, ako by to spraviť. Teraz, keď som išiel do tohoto speedrunu, tak aspoň som vedel, čo ako robiť. A teraz už by som nevedel vôbec nič. Tak som rozmýšľal, že ešte chvíľku budem pokračovať. Som mal také momenty, že išiel som dopredu 5 metrov, zastavil som, začal som rozmýšľať. Zase som prešiel 5 metrov, zastavil som, začal som rozmýšľať. Tu som mal fakt dilemu, či to už neukončím. A nakoniec som sa aj rozhodol, že to ukončím a vyskúšam to inokedy. No tak tu moja minulosť sa s vami ide rozlúčiť. Takto. Pokazili sme to. Možno na budúce. Tuto to radšej už skončilo, aby sme tu boli asi na 4 hodiny. Tak to je zatiaľ všetko, to sa mi podarilo. No, sme na 15 minútach a zatiaľ mám, že 245 coinov a nejaký plesnivý prúd. A túto už som sa iba vyhováral, čiže počúvajte kľudne. Predtým bol ešte v pohode, keď som... Tento prúd, čo teraz mám, ja keď som prvýkrát začal hrať, toto bol najlepší prúd na začiatok. Ja som chytal také ryby s tým, tak rýchlo som s tým zarábal. A vyzerá to, že to je moc dobre. Už teraz, tak... Je mi to ľúto. Ale tak uvidíme na budúce, dúfam, že sa niečo stane. Tak dúfam, že to na budúce vyjde. Toto je zatiaľ všetko, neviem, či to vyjde, ale to je jedno. Čaute. Ešte som zabudol povedať, že nezabudnite dať like, odber a zvonček, aby vám neušli ďalšie nové videá a aby som mal peniaze na nové vybavenie, lebo čo teraz počujete, mikrofón není úplne najkvalitnejší, tak aby som aspoň na nový mikrofón mal peniaze. Tak vidíme sa u ďalšieho videa.
Čaute, užívajte život, užívajte víkend.